Právnik a biznismen Aaron Souza ohlásil vznik športového podujatia, ktoré má posunúť hranice ľudskej výkonnosti, enhanced, dobre, ak som to, Mišo, prečítala, games, teda vylepšené hry by to mal. Enhanced. Skoro som sa zadrhla. Na podujatí v štýle olympijských hier budú môcť účastníci užívať doping, ako sa im zachce, a steroidy či iné dobroty budú základným predpokladom účasti. Ježiš, to je nápad. Zápoliť by sa malo v plávaní, atletike, vzpieraní a gymnastike. Súťažiť by mali športovci, ktorí kvôli dopingu doživotne dištancovali, ale aj takí, čo s podpornými pilulkami chcú len začať, že majú pred sebou šancu niečo dokázať. Organizátori očakávajú masívne prekonávanie svetových rekordov, a to za podpory čestného užívania dopingu. To je kombinácia. Čestné užívanie dopingu. Podľa nich aspoň ľudia konečne uvidia, že klasické olympijské hry sú pokrytecké, skorumpované a nefunkčné. Viete čo? No. To je kompletná dezinformácia, hej, to je tiež takzvaný hoax, pretože ono toto už dávno funguje. Žiadny Aaron Souza, to je len také prekrytie skutočnosti. On sa volá Aaron Aronovič Suzutenko a už to robí vyše 100 rokov v Rusku. To stará vec. To je pravda. Podľa mňa toto bude zase problém s Ruskom, že Rusi tam pošlú svoj tím, a oni potajme vôbec nebudú dopovať. Aby zase robili zase niečo problémy, naopak. Zase no. Problémy. Aj toto je výborné. To je dobré, len to je mám výborné. To pokopí, Samko. Ale tu máš kompliment za dobrý vtip. Ale dôležité je podľa mňa, bude, aby bolo jasne určené, že ktoré tie podporné látky budú povolené. Lebo na nejakej tej predchádzajúcej olympiáde našli u jedného z atlétov doping marihuanu. Podľa mňa, ak tento atlét zvíťazil v nejakej disciplíne nahulený... No, to je klobúkom dolu. Ja preto si myslím, že má by získať dve medaile rovno. A tá jedna má byť z čokolády, keď to na neho príde hneď. No. Vidíš, koľko možností tu je? No, ja si hlavne myslím, že aj komentátori by potom mali mať povolený nejaký doping, lebo si predstav, vieš, že... No pozor, oni ho nemajú zakázaný, čiže... Lebo si predstav, že komentuješ takúto olympiádu, však to sme si nestíha. Vieš, už taktovali, kde sú? Preboha, kurničopak, kto to bol? Nevieme, niekto, vieš, že to by nestíhali, podľa mňa. Za predstav si, že by tam dali komentátorov, čo robia golf. To by bolo úplne... A už je koniec. Celý olympiády. Viete, ak je to A40, čo vie behať po vode? Však teraz konečne takí nadopovaní budú behať po tej vode, že to bude šprint, nie kraulom, ale normálne nohami. Jasne, počúvaj, ja som pri tom... Jesus. Je to podľa mňa naozaj skvelý nápad. Nech sa veci uvedú na správnu mieru, že kto a čo naozaj dokáže, s akou podporou a tak ďalej. Ja mám teda takého dobrého kamaráta, bol nedávno u nás a sa tak riadne, teda dosť statočne podpil. Nevedel sa viac menej ani postaviť, nie to ešte chodiť. Tak si mi hovorím, pravila, že to nebudeš vyťahovať. Tak som si povedal, že Tomáša prihlásim na túto olympiádu ako chodec, hej. Lebo presne to, čo si povedal, no je Matej Tot. To je umenie chodiť triezvy? Chápeš? Tento chudák, ten sa ani postaviť nevedel. A ten, keby vyhral tú olympiádu, to je podľa mňa umenie. Tak druhá medaila, plne s tebou súhlasím. No. Podľa mňa člnkový beh mi mu išiel výborné. Vieš, to je do osmičky. A jak si použil ty to slovo, že nahulený, ano, si použil však také slovo, alebo nahulená, že bola tam tá akože nadopovaná. No, ja si myslím, že to už treba pochytiť od detstva a ja navrhujem, aby je tú rozprávku Radúza Mahulena, aby bola Radúza Nahulena. Keď si zvykajú deti. No však a potom... Ale... Nahulienka a 7 trpaslíkov. To by už ľahké porno toto.